Ale pán Lasica, my máme radi tie talianske komédie, dobre, Sordia tieto. Tak v jednej bola, ja na tú scénu nezabudnem, kým budem žiť. Spovedá sa chlapík, teda v spovedelnici, pol hodinu potí krv, všetky vraždy, čo znásilne, proste všetko to najhoršie, ťažko mu to išlo. Raz plakal, raz kričal, taký zúfalý a po pol hodine sa tak prikloní k tej mriežke a povie... Tak otče, tak čo mám robiť? A prestriha ten kňaz sa tak zobudil a povedal, zopakovať ešte raz, zdriemol som si, syn môj. Ježiš, to bolo také, lebo ten chlap tam skoro život položil. Ja, presne, taliansky film je trošku iný, zase tam prišla mladá, pekná dievčina, ako sa vyspovedať, a jednu len vetu, že otče, zhrešila som. A on ten farár tam, to je dedina malá, nie? To už vieme všetci. Dačo nové nemáš? Ale vy ste tu všetci luteráni, ale ja mám úplne iné skúsenosti. No, tak daj, ja keď som bola dieťa a chystala som sa na spoveď, tak som mala takú detskú knižku Ježiško ku mne príď sa volala a tam boli hriechy a tie hriechy som si spytovala a vybrala som si tie, čo som spáchala, že pánu farárovi poviem. A bol tam jeden hriech, že... Pila som studenú vodu rozhorúčená. Rozhorúčený vody sa napil. Tak, taký hriech tam bol, to bola detská táto. A som sa to vyspovedala a pán farár povedal, tak to nie je veľký hriech. A nespomínaš si, že si mala také nečisté myšlienky alebo nečisté predstavy. Už vyťahoval, vidíš? No, a ja som povedala, áno, ruky, ale tie som si umiela doma v lavóri.